Prečo 12V autobatéria väčšinou nezabije, keď má stovky ampérov? Vítajte v kanáli Elektroškola. Predstavte si dve veci. Na stole leží klasická autobatéria s napätím 12V a na štítku má napríklad 600 ampérov. Vedľa nej je obyčajná zásuvka s napätím 230V. Na prvý pohľad môže človek povedať, 600 ampérov je predsa obrovské číslo, takže autobatéria musí byť omnoho nebezpečnejšia než zásuvka. Lenže práve tu vzniká jeden z najčastejších omylov pri elektrine. Autobatéria vám totiž do tela automaticky nepretlačí 600 ampérov. Údaj na batérii nehovorí, aký prúd potečie každým predmetom, ktorý sa jej dotkne. Hovorí o tom, aký veľký prúd je batéria schopná za určitých podmienok dodať do veľmi malej záťaže, napríklad do štartera motora. A to je úplne iná situácia než ľudské telo. Aby sme pochopili, prečo musíme sa vrátiť k jednoduchému princípu, elektrický prúd vzniká len preto, že zdroj vie dodať veľa ampérov. Potrebujeme napätie, uzavretú cestu a určitý odpor alebo impedáciu tejto cesty. Prúd potom závisí od napätia a od odporu. Zjednodušene to poznáme z Ohmovho zákona. Prúd sa rovná napätiu delenému odporu. Predstavme si obyčajný rezistor s odporom 100 ohmov. Ak naň pripojíme 12V, potečie približne 0,12 A. Ak na rovnaký odpor pripojíme 230V, potečie približne 2,3 A. Záťaž je rovnaká, zmenilo sa iba napätie a výsledný prúd je preto úplne iný. Pri ľudskom tele je situácia zložitejšia, pretože jeho odpor nie je pevné číslo. Veľmi závisí od stavu pokožky, vlhkosti, kontaktnej plochy, tlaku, miesta dotyku, cesty prúdu cez telo a ďalších podmienok. Suchá, neporušená koža môže vytvárať pomerne veľký odpor. Mokrá, poškodená alebo prepichnutá koža ho môže výrazne znížiť, preto sa pri elektrickej bezpečnosti nikdy nespoliehame na jeho univerzálne číslo odporu človeka. Práve tu sa ukáže zásadný rozdiel medzi 12V a 230V. 12V má pri bežnom dotyku suchej neporušenej kože väčšinou príliš malé napätie na to, aby cez telo vytvorilo nebezpečný prúd. To však neznamená, že 12V je za každých okolností absolútne bezpečných. Znamená to iba to, že riziko nebezpečného zásahu cez kožu je pri bežných podmienkach výrazne nižšie než pri sieťovom napätí. Pri 230V je už napätie dostatočne vysoké na to, aby aj cez relatívne veľký odpor tela mohol vzniknúť nebezpečný prúd. Ak je pokožka mokrá, človek stojí bosý na vodivom povrchu alebo sa dotýka uzemneného kovového predmetu, podmienky sa ešte zhoršujú. Preto je zásuvka 230V z pohľadu zásahu elektrickým prúdom úplne iná kategória rizika než bežná 12V autobatéria. Možno sa teraz pýtate, čo potom znamená údaj 600 A na autobatérii. Veľmi často ide o údaj súvisiaci so štartovacou schopnosťou batérie. Napríklad s tzv. Studeným štartovacím prúdom. Batéria musí počas štartovania motora dostať veľmi veľký prúd do štartéra, ktorý má nízky odpor a potrebuje vysoký výkon. Tento údaj teda opisuje schopnosť zdroja, nie prúd, ktorý automaticky potečie cez človeka. To je podobné, ako keby sme povedali, že vodovodné potrubie dokáže dodať veľké množstvo vody za minútu. Neznamená to, že každým otvorom potečie maximálne možné množstvo. Záleží na tlaku, priemere otvoru a odpore celej cesty. Pri elektrine túto úlohu plní napätie a odpor obvodu. Ešte jedna vec býva mätúca. Ak sa dotknete iba jedného pólu samostatnej batérie a zároveň nie ste vodivo spojení s druhým pólom, obvod nie je uzavretý a významný prúd cez telo nemá kadiaľ tiecť. Samotná Zem pri bežnej samostatnej autobatérii nefunguje ako automatický návrat prúdu tak, ako si to ľudia niekedy predstavujú. V aute je záporný pól zvyčajne spojený s kovovou karosériou, takže karoséria slúži ako časť elektrického obvodu vozidla. To však stále neznamená, že batéria posiela svoj štartovací prúd cez každého, kto sa dotkne jeho kontaktu. Ak sa človek dotkne oboch pólov,
Cesta cez telo už existuje, lenže pri suchej koži je jej odpor za bežných podmienok tak veľký, že 12 V obvykle nevytvorí nebezpečný prúd. Presne tu vidíme, prečo nestačí pozerať len na údaj 600 A. Batéria by taký prúd dokázala dodať iba vtedy, keby jej pripojená záťaž mala veľmi malý odpor. A teraz prichádza dôležitá vec. To, že autobatéria bežne nespôsobí nebezpečný zásah cez pokožku, vôbec neznamená, že je neškodná. Práve jej schopnosť dodať obrovský prúd môže byť veľmi nebezpečná pri skrate. Ak napríklad kovovým nástrojom nechtiac spojíme kladný a záporný pól batérie, odpor tejto cesty môže byť extrémne malý. Kov sa môže v priebehu veľmi krátkeho času prudko zahriať, roztaviť, vytvoriť iskry alebo spôsobiť vážne popáleniny a požiar. Vtedy môže vzniknúť obrovský prúd. Nebezpečné môžu byť aj kovové prstene, hodinky alebo náramky, ak sa stanú súčasťou skratovej cesty. Veľmi nízky vnútorný odpor autobatérie je dôvod, prečo sa pri skrate situácia zmení prakticky okamžite. Keď spojíme póly hrubým kovovým predmetom, celkový odpor obvodu môže byť len veľmi malý. Prúd potom prudko narastie a veľké množstvo energie sa začne meniť na teplo, práve v miestach s odporom, v nástroji, na kontakte alebo vo vodiči. Preto dokáže aj 12-voltová sústava rozpáliť kov, poškodiť kábel alebo spôsobiť požiar. Pri olovených autobatériách existuje navyše chemické riziko. Obsahujú elektrolít a pri určitých podmienkach sa môžu v okolí batérie objaviť vodík. Preto môže byť nebezpečná aj iskra v nevhodnom okamihu. Batéria teda nie je hračka, len jej hlavné riziko pri 12 V často nie je rovnaké ako riziko zásahu zo zásuvky. Dôležitý je aj rozdiel medzi tým, čo znamená vysoký možný prúd zdroja a tým, čo znamená vysoké napätie zdroja. Zdroj s nízkym napätím a veľmi veľkou prúdovou kapacitou môže byť extrémne nebezpečný pre vodiče, nástroje a kovové predmety pri skrate. Zdroj s vyšším napätím môže byť zase oveľa nebezpečnejší pre ľudské telo, pretože dokáže vytvoriť prúd aj cez omnoho väčší odpor. A pozor na ďalšie zjednodušenie, číslo 12 V nie je magická hranica absolútnej bezpečnosti. V technike sa používajú aj 24, 36 alebo 48 V jednosmerné systémy a s rastúcim napätím rastie aj schopnosť zdroja pretlačiť prúd cez odporovú cestu. Konkrétne riziko vždy závisí od prostredia a spôsobu kontaktu. Preto sa ani pri tzv. Nízkom napätí neoplatí experimentovať s ľudským telom. Prečo veta zabíjajú ampéry, nie volty, nie je úplne správna. Biologické účinky síce spôsobuje prúd, ktorým telom skutočne pretečie, ale napätie vytvára podmienky na to, aby sa tento prúd vôbec mohol vytvoriť. Bez dostatočného napätia sa cez veľký odpor kože nepretlačí veľký prúd. A bez uzavretej cesty prúd nepotečie vôbec. Môže teda človek cítiť aj 12 V? Za určitých neobvyklých podmienok áno. Ak je pokožka veľmi mokrá, poškodená alebo je kontakt vytvorený spôsobom, ktorý výrazne zníži odpor, môže prúd narásť. Pri práci v extrémne vodivom prostredí sa preto ani nízke napätie neposudzujú bez kontextu. Zároveň však platí, že bežná 12-voltová autobatéria pri dotyku oboch pólov suchými prstami zvyčajne nespôsobí nebezpečný zásah ako sieťových 230 V. A čo keby sme mali 12-voltový zdroj, ktorý dokáže dodať milióny ampérov? Ani vtedy by cez človeka automaticky netiekol 1 000 000 ampérov. Prúd by stále obmedzovalo napätie zdroja a odpor celej cesty. Obrovská prúdová kapacita iba znamená, že ak k zdroji pripojíme veľmi malý odpor, zdroj je schopný dodať veľmi veľký prúd bez toho, aby sa jeho napätie okamžite zrútilo. Presne preto štartér auta môže odoberať stovky ampérov, zatiaľ čo človek dotýkajúci sa polov tej istej batérie nie. Štartér má úplne inú elektrickú záťaž než ľudská koža. Pri porovnaní autobatérie a zásuvky navyše porovnávame jednosmerné napätie približne 12 V so striedavým sieťovým napätím 230 V pri 50 Hz. Aj frekvencia a druh prúdu ovplyvňujú účinky na telo. Pre dnešnú pointu je však najdôležitejšie to, že 230 V má oproti 12 V o mnoho väčšiu schopnosť vytvoriť cez ľudské telo nebezpečný prúd.
Preto sa z porovnania nedá vyvodiť jednoduché pravidlo, že jednosmerný prúd je bezpečný a striedavý nebezpečný. Rozhodujú konkrétne podmienky. Na druhej strane pri zásuvke 230 V sa nikdy nesmie experimentovať s tým, či človek niečo pocíti. Aj relatívne krátky kontakt môže byť nebezpečný. Veľkosť prúdu cez telo a jeho následky závisia od cesty cez telo, času pôsobenia, podmienok kontaktu a ďalších faktorov. Ochranné zariadenia ako istič alebo prúdový chránič znižujú riziko, ale nie sú povolením dotýkať sa živých častí. Skúsme si teraz porovnať obe situácie jednou vetou. Autobatéria má nízke napätie, ale môže dodať obrovský prúd do veľmi malej odporovej záťaže. Zásuvka má omnoho vyššie napätie a preto dokáže vytvoriť nebezpečný prúd aj cez ľudské telo. Práve preto číslo 600 A na batérii neznamená, že je pre človeka pri dotyku nevyhnutne nebezpečnejšia než zásuvka 230 V. Zároveň si však nikdy nezamieňajme nízke riziko zásahu cez kožu s nulovým rizikom. Autobatéria môže spôsobiť skrat, požiar, rozstavenie kovu, popáleniny alebo chemické poranenie. Sieťové napätie 230 V zase predstavuje vážne riziko zásahu elektrickým prúdom. Každý zdroj je nebezpečný iným spôsobom. Ak si máte z dnešného videa zapamätať 4 veci, tak tieto. Po prvé, údaj v ampéroch na zdroji nehovorí, koľko ampérov automaticky potečie človekom. Po druhé, prúd závisí od napätia a odporu celej cesty. Po tretie, 12 V pri bežnom dotyku suchej kože väčšinou nevytvorí nebezpečný prúd cez telo, ale 230 V už môže. A po štvrté, autobatéria zostáva veľmi nebezpečná pri skrate, pretože dokáže dodať obrovský prúd do nízkeho odporu. Takže keď na budúce uvidíte na autobatérii veľký údaj, napríklad 600 A, už budete vedieť, prečo to nie je dôkaz, že vám batéria pri dotyku pustí 600 A cez telo. Elektrina vždy závisí od celého obvodu, od napätia, odporu, cesty prúdu a času. A práve pochopenie týchto súvislostí je dôležitejšie než samotné veľké číslo na štítku. Ak vám video pomohlo, dajte mu palec hore a prihláste sa na odber kanála Elektroškola. Ak ste ešte nevideli naše video o tom, či zabíjajú volty alebo ampéry, pozrite si ho ako ďalšie. Na tomto príklade s autobatériou uvidíte presne ten istý princíp. Ďakujem.